Hoď sme ešte celkom malí, vedy máme plné hlavy, poznať chceme našu krásnu vlast. Nechali sme doma mami, zobrali sme mapy stany, naše heslo prírodu si chráň. Úvodom piesne mladých pipexárov opäť vítame pri obrazovkách mladých výskumníkov a bádateľov. Poďte sa s nami pozrieť na Muránsku planinu, kde strávili časť letných prázdnin účastníci pionierskej prírodovednej expedície Pipex 86. No fajn, poď daj mi papier a sadni si. No, a teraz mi povieš, z čoho sa skladá mikroskop jednotlivé jeho časti, dobre? Mikroskop sa skladá z tubusu. To je čo? To je... Takto, urobíme to ináč. Ako sa volá toto? No nevieš, dobre, ďalej, toto dlhé. Správne. Je to táto celá skupinka, ako sa volá? Sa volajú rovnokrydlovce. Rovnokrydlovce, latinský. Toto asi volá Omoptera. No, Ortoptera. ortoptera, jasné. A najprv mi určíš kamene, dobre? No, tak, tuto je magnezit, Áno, toto je travertín áno. a toto je vápenec s povlakmi oxidov železa. Výborne ti to išlo, ty si nejaký veľmi šikovný. Pionierský tábor v Nilčíku sa výrazne odlišuje od obyčajných táborov. Zišli sa tu riešitelia matematického korešpondenčného seminára, aby sa tu stretli s počítačmi. Dôverne sa zoznámili s programovacím jazykom Mravec, určeným najmladšej vekovej kategórii. Zložitejším je programovací jazyk Karel, presnejšie jeho priestorová verzia. Práca s týmto jazykom tvorila podstatnú časť programátorských aktivít v tábore. Ide o moderný jazyk, umožňujúci vytváranie vlastných podprogramov, ako aj ich opakované vyvolávanie. Počas tábora sa stal Karel dôverným priateľom mnohých pionierov. Aha, zajac. To nie je osa, to je ovat. Laco, aká bola podmienka dostať sa do tohto tábora? No tak hlavne my sme skoro všetci sme robili korešpondenčný seminár, ktorý sa volal Kominár, ktorý robil profesor Pavol Černek. Alebo ešte potom sa dalo dostať aj z tej sumatu vyžrebovaní riešitelia. Na olympiáde sme boli na obvodnom, prvý. Luboš, nenudí ťa toľko matematiky? Chodíš do matematickej triedy a ešte si vyberieš aj tábor? Nie, nenudí ma to. Matematika je vlastne môj koníček. Aj doma sa zaoberám rôznymi matematickými príklady. Otec mi kupuje matematické knihy. No vidím, že tej matematiky je v škole dosť, ale teraz sa vráťme do tábora. Čo iné tu robíte ešte, Palo? Tak my tu máme počítače, na nich sa hráme, programujeme. Tak z tých hier, z tých profesionálnych hier sa mi najviac páči školský deň, kde je to ako keby v škole, a tenis, kde hráme s počítačom alebo dva hráči proti sebe. Ďalej, keď ja som si naprogramoval tiež svoje vlastné hry, napríklad UFO v jaskyni, lietajúci tanier musí preletieť jaskyňou.